Českým hokejovým fanouškům může být známý jako autor rozhodujícího nájezdu v semifinále mistrovství světa v roce 2002 v Göteborgu, který posléze Slovensku přinesl kýžené zlato. Je to jeden ze 76 slovenských hráčů, kteří kdy hráli v NHL, hrál v 6 různých zahraničních soutěžích. Dneska je jeho role mimo zimní stadiony. Příští týden bude kandidovat na kongrese na pozici šéfa slovenského hokeje. Je to necelý rok po konci kariéry. Přináší jasný program, silný tým. Já jsem rád, že můžu dnes přivítat dalšího hosta Sportbiz TV, pana Richarda Littnera. Dobrý den. Dobrý den. Není úplně zvykem, aby kandidát na šéfa tak silného svazu, jako je lední hokej, měl na Facebooku více fanoušků než většina extraligových týmů tady na Slovensku. Když jsem si díval, tak je jediný tým, který má více fanoušků, než máte vy osobně. Dokážete si tipnout, který to je? Neviem, mal by som to asi sledovať, ale keby som nechám si poradiť. Je to Poprad. Poprad, no. Teď vážně. Já jsem četl dozadu vašeho výroky, když jste končil kariéru, říkal jste jasný záměr, že se chcete věnovat sportovnímu managementu nebo sportovní politice. Říkal jste, že určitě nemáte ambice šéfovat slovenskému hokeji. Co změnilo váš názor tak rychle? Proč jste se rozhodl to jít? To smerovanie, ktoré je celkom, by som povedal, také dosť jasné, nie ide to proste takým smerom, ako by sme si želali, a samozrejme, že v rámci hokejového fungovania raz za 4 roky je kongres a volí sa najvyšší predstaviteľ, a sme usúdili, že toto je tá najlepšia príležitosť, ako vstúpiť do hokeja nejakým klasickým demokratickým spôsobom, proste nebyť tí, ktorí 4 roky len frflú a pri pive a pri káve sú najmúdrejší, ale keď príde ten čas, tak naozaj postavia tým a postavia jasný plán, ako pomôcť, a vytvoria prakticky alternatívu tomu, čo sme presvedčení, že nie je ideálne, alebo je iné, než sme presvedčení, že by malo byť. A posledné 3 mesiace sa asi táto naša snaha začala viacej vrcholiť, a prakticky sme verejne prišli s tým, že hlavne teda ja tým, ako som skončil s kariérou, že som sa netajil ambíciou naozaj postaviť tým a pomôcť slovenskému hokeju. To, že ten proces, ako prebiehal, nakoniec vyšiel k tomu, že tým kandidátom, alebo že sme proste prišli k tomu, že budeme mať svojho kandidáta, že sme nenašli nejaké spojenie tých ambícií a tých plánov, ktoré máme, povedzme, so súčasným vedením, tak sme sa rozhodli, že postavíme vlastného kandidáta, a ten môj tím sa rozhodol a spolu sme vlastne prediskutovali všetkých možných ľudí, ktorých by sme sa tam vedeli predstaviť, a v rámci týmu sme sa rozhodli, že do toho pôjdem ja, na čo som samozrejme pripravený, a takže sme vyzvali vlastne do tohto súboja, ale ja tomu aj nehovorím súboja, ja hovorím súťaž o ten post vo vedení vlastne zväzu a hokejového súčasného prezidenta Igora Nemečka. Každá změna vždycky začíná nějakým definováním problému, kde jste mohl pojmenovat teda, co trápí slovenský hokej dneska. Ono by to bolo asi nadlho, ale keď sa to dá v skratke pomenovať, tak ide o to, že napriek tomu, že hokej je neskutočne populárny na Slovensku a dá sa celkom kľudne povedať, že najpopulárnejší šport, tak jeho identita, imidž, ako vnímajú ľudia hokej, je napriek tomu veľmi negatívna. Keď by som sa opýtal 100 ľudí bežne z verejnosti, že čo ich prvé napadne, keď poviem slovenský hokej alebo slovenská extraliga, bez toho, aby sa zamysleli, tak to bude v drvivej väčšine, možno až v 100% niečo negatívne, pretože ten imidž je naozaj veľmi, veľmi pokazený, a toto je prakticky vec, ktorú nezmeníme,
tak všetky tie následné kroky, ktoré sa týkajú samozrejme mládeže, reprezentácie, marketingu, sú skoro neuskutočniteľné. No a keďže sme prišli k tomu názoru, že ten imidž veľmi ťažko zmeníme, ak ľudí, ktorí predstavujú práve to, čo sa snažíme zmeniť, nejakým spôsobom necháme ďalej pokračovať v tých funkciách a my by sme riešili povedzme tie krok 2, 3, 4, tak ono by to reálne nešlo. Takže sme si povedali, že proste ideme do toho a ten imidž a tú identitu sa budeme snažiť práve zmeniť v prvom momente tým, že tam ako ľudia, ktorí verím, že majú či už to morálny, športový aj spoločenský kredit, že ak prídeme tam, tak to bude najlepší predpoklad na to, aby sme ten prvý krok vlastne spravili a tú dôveru potom v tých nasledujúcich krokoch naozaj potvrdili. Čili můžeme tu situaci nazvat nějakou krizi důvěry ze strany fanoušků směrem k tomu produktu, který dostávají důvěry ze strany partnerů směrem k tomu, že... Áno, takto sa to dá celkom ľahko pomenovať. Vy jste představil svůj program, který je postaven na 4 pilířích: mládež, reprezentace, extraliga a věci týkající se svazu. My máme omezený prostor, chtěli bychom se věnovat trošku tomu marketingu, který prostupuje vlastně tím vším. Když často mluvíte o tom, že chcete, že neberete hokej jako několik separátních písečků, ale hokej jako jeden celek, jeden produkt. Když to teda vztáhneme k tomu, co ten fanoušek asi vidí nejčastěji, to znamená ta extraliga, nějaká ta výkladní skříň toho sportu. Jak si ten produkt stojí? Když se podíváme na návštěvnost, tak dneska v té sport extralize 1730 fanoušků, ve fotbale Fortuna lize 2200. Jak byste popsal tu poptávku po tom produktu? No my hlavne, keď sme si zanalizovali posledné 4 roky, tak sme vlastne prišli k tomu, že hlavne pokiaľ ide o extraligu, že tá návštevnosť nám klesá každý rok a momentálne už je na úrovni, kedy ono to už ako o moc ani hlbšie klesnúť v rámci tej popularity všeobecnej toho hokeja ani nemôže. My sa tu naozaj dostávame do situácie, kedy niektoré zápasy, domáce zápasy, kedy ak sa rozprávame o profesionálnom hokeji, tak je celkom logické, že by sa mal pri každom domácom zápase organizátor nejakým spôsobom pohrávať s ambíciou byť ziskový, tak už ani nedokážeme vlastne pokryť tie náklady organizovania ako toho zápasu. To znamená, že my sa dostávame naozaj už do situácie, kedy ak chceme nazývať extraligu a profesionálnou ligou, tak už z princípu vlastne je to až prakticky nefungujúce. No a samozrejme, že keď ste vraveli o tom, že sa snažíme ten produkt akože zjednotiť, a tak to je jednoznačný cieľ, pretože naozaj ten biznis a vôbec fungovanie ako v športe na Slovensku nie je jednoduché, to si nebudeme klamať, ale ešte aj ten produkt, ktorý ako hokej dokážeme vytvoriť, keď ešte rozčleníme na niekoľko menších produktov a tie si ešte navzájom prakticky od tých istých partnerov a medzi sebou súťažia, to znamená, že to je to absolútne takúto fundamentálnu logiku biznisu ako popiera. To znamená, že v tomto smere je úplne jednoznačné a najdôležitejšie, aby čo najjasnejším spôsobom sa dal ten produkt zjednotiť a zosilnieť a aby mal naozaj tú silu a tú leverage, ktorú by vlastne ten človek, ktorý sa ho snaží zodpovedať, aby mal čo najvyššiu. Takže v tomto je to si myslím jasné. Pokiaľ ide o extraligu, tak v extralige my máme niekoľko takých zaujímavých nápadov, ktorými by sme vedeli tú extraligu oživiť. Keď prejdeme možno k takým praktickým veciam, tak ja som posledné roky fungoval v Trenčine vždy čas sezóny s tým, že som ako keby dobrovoľne nielenže hral zápasy možno 2-3 mesiace každý rok, ale som sa snažil aj pomáhať a testovať hlavne tie veci, ktoré som videl v zahraničí na
nechcem, aby to zle vyznelo, na trenčianskych fanúšikoch, na čo reagujú. A testovanie dopadlo tak, že prakticky poslednú sezónu napriek tomu, že Trenčín naozaj dostal obrovskú ránu v tom, že návštevnosť nám klesala, návštevnosť Extraligy klesá, tak sme dokázali zdvihnúť návštevnosť o 20% počas základnej časti, čo behom jednej sezóny. To znamená, že pri tom klesaní nielen, že zastaviť, ale navýšiť, čo si myslím, že je pekná ukážka toho, že keď som prakticky aj za pomoci niektorých vlastne spolupracovníkov v Trenčine sme v rámci voľného času riešili marketing, nie v rámci profesionálnej aktivity, ale voľného času a dokázali sme to zvýšiť o 20%, napriek tomu, že tá sezóna nešla až tak ideálne, sme vlastne sa ako 6. alebo 7. dostali do play-off a vlastne vypadli v prvom kole. To znamená, že nebolo to o tom, že sme viedli ligu a že všetci z toho odpadávali, ale proste sme dokázali ako ten produkt, tú Duklu Trenčín, ktorá naozaj má neskutočné páky na to, aby reálne ako ponúkala fanúšikom a naozaj niečo zaujímavé, prečo sa oplatí ten klub vlastne suportovať alebo nejak ako byť stotožený s tým klubom, tak sa nám to podarilo. No, ako, čo sú také základné veci, v čom ja vidím na Slovensku, že sa dá narábať, to sú také tri základné veci. Ja vidím Slovenská liga, alebo vôbec Československá liga, slovenský hokej, československý hokej má fantastickú tradíciu v rámci regiónu, asi najsilnejšiu, alebo celkom isto najsilnejšiu. To znamená, že my musíme fungovať na tom, že tú franchise a to, čo ten klub vlastne, akú má tú hĺbku, lebo to sa kúpiť nedá. Tak to treba predávať, to treba tým divákom pripomínať, že sú súčasťou niečoho ako naozaj, čo má veľmi silnú históriu, pripomínať úspechy, pripomínať možno, že aj tie pády a potom vlastne celý ten príbeh treba pripomínať, lebo vtedy to vlastne dáva tomu klubu oveľa väčší rozmer. Druhá vec v rámci tohto istého je, že hlavne na Slovensku my máme taký, alebo ľudia majú pocit, ako oni sú takí sentimentálni v istom zmysle a veľmi radi akože spomínajú, že aké to kedysi bolo a keď sme boli Československá liga. A tak tam im treba vlastne tú tradíciu a ten sentiment trošku aj pripomenúť možno aj spôsobom, ako existujú marketingové metódy, ako sa to dá urobiť. Co konkrétne ste ďalej v tom? Ja som napríklad, čo som konkrétne vymyslel je, že my sme vlastne boli v situácii, kedy sme sa vracali po sezóne, kde Trenčín vlastne sa iba myslím, že o jeden bod vyhol baráži, to znamená, že skoro vypadol. A my sme, proste som hovoril, že to nie je možné, že tá Dukla Trenčín, my tu máme toľko bývalých hráčov a všetko, tak som vymyslel takú kampaň, som to nazval tak netradične, že tiež Dukla. A to tiež malo akože samozrejme svoju stratégiu, pretože keby som dal, že ja som Dukla, tak to už je také, že ja som, že I am, každý, už to sa 1000-krát povie, ale niečo, že to je aké tiež Dukla, aby to proste tomu človeku, keď si to všimne, tak aby sa aspoň minimálne nad tým zastavil, že čo to vlastne ako, aby ho to zaujalo. Vlastne behom nejakých 2 týždňov som mal nafotených vlastne obrovské osobnosti, som mal všetkých chalanov, ktorí sú teraz vlastne v NHL, prešli Duklou, alebo väčšina z nich. Mali sme Míra Šatana, mali sme chalanov ako aj Ota Haščáka, mali sme Zdena Cigera, mali sme Vladimíra Ružičku. A ako v tej kampani bolo neskutočné množstvo ako týchto osobností, ktoré tá Dukla proste zažila. No a sme to vlastne vyprezentovali vo veľkej kampani a vlastne celý rok sme to opakovali, aby tí ľudia naozaj, aby si trošku nostalgické si tak pospomínali, že hej, tak toto je stále tá Dukla, len proste momentálne možno v nejakej transformácii, kedy sa snaží ekonomicky stabilizovať. A tak to bola jedna vec. Ďalšia vec bola, že my sme potrebovali, najväčší problém je z začiatku sezóny je tých ľudí po tom lete naštartovať, aby začali mysleť hokej, aby proste, že tá liga už je, tak sme spravili otvárací zápas, vlastne sme využili, že sme začínali Trenčín Košice, čo je ako keby
v rámci tohto ponímania taký najzaujímavejší zápas v súčasnosti pre trenčianskeho diváka. Tak sme ho posunuli na neskorší čas, bolo to piatok, dali sme to na, myslím, že 7 alebo dokonca až pol 8 hodinu, takže to bol taký naozaj taký sviatočný večer a prehovoril som Mariana Hosu, aby proste vyskúšal také bláznostvo, že proste sme ho dali skôr až pod strechu a strieľal a puky po druhej tretine s tým, že sme to vypromovali a on ten blázon ako strieľal ponad sito a do opačnej bránky, čo bolo možno nejakých 80 metrová rana a on z 3 pukov dal 2. Tak to bolo neskutočné, naozaj prišlo obrovské množstvo ľudí, vyrobili sme bielu sadu dresov, čo vlastne Dukla Trenčín ešte nikdy nemá ako v takomto zmysle a bolo to naozaj veľmi pekne vyprezentované a čo sa stalo je, že na náš prvý zápas vlastne prišlo 5000 ľudí hneď ako prakticky skoro vypredané v Trenčíne. Takže tým pádom sme ten message, ako ten odkaz sme poslali hneď a hovorím, to sú také veci, ono to vôbec nestojí peniaze, ono to stojí iba naozaj sa nad tým trošku zamyslieť a využiť vlastne tie nástroje, ktoré každý ten klub, ja si viem predstaviť, že áno, že Dukla Trenčín, proste to je Dukla, ako tých nástrojov je viacej, že povedzme, nechcem nikoho, ale povedzme Piešťany alebo ja neviem, Skalica celkom isto ako tých nástrojov až toľko nemajú, ale tiež existujú akože možnosti, ako toho fanúšika naozaj ako keby hokejovo nasítiť, pretože treba si uznať, že v Trenčíne ten fanúšik vychádza z takej veľkej histórie oveľa náročnejší ako povedzme v niektorých iných kluboch. No a samozrejme potom pokračovali akcie, hlavne december sme chceli nejakú súťaž, ako by sme tých divákov tak zapojili a ja som vždy hovoril, že tieto tomboli, akože to je tak populárne, ako urobíme nejakú takú tombolu, ale tombolu nie je o to, že niekto vyhrá 100 € alebo 50 € alebo vyhrá hokejku, dajme tomu niečo, čo súvisí s hokejom. No a hovorím, tak vymyslíme tak, že skúsime urobiť, lebo my sme si tak hovorili, my hokejisti, my žijeme taký parádny život. Hovorím, sa vozíme na drahých autách, bývame v drahých hoteloch a chodívame jesť do dobrých reštaurácií. Hovorím, čo keby sme toto priniesli proste tým fanúšikom, že nech to zažijú, aké je to byť teda tá hokejová hviezda. Tak som oslovil partnerov ako takých významných v rámci teda hotelierstva, v rámci výroby aut a v rámci reštaurácií a zohnal som parádnych a najvýznamnejších vlastne partnerov v rámci tejto ponuky a sme proste dohodli, že všetky domáce zápasy, ktoré sa v decembri hrajú, ktoré sú veľmi zaujímavé ako pre divákov, samozrejme ten december je tam veľká časť, je aj voľný dni, takže to sú dobré dni, kedy ľudia na hokej chodia, že proste takéto niečo ako im dáme a každý zápas bude mať niekto šancu vyhrať, proste tento zážitok byť ako hokejová superstar. No a sa nám to tiež veľmi dobre osvedčilo. Mali sme vlastne niekoľkých výhercov počas toho mesiaca s tým, že sme vlastne tie lístky predávali, ale tie peniaze všetky, ktoré sa vybrali ešte na konci, ten záverečný zápas decembrový, čo je vlastne tá najväčšia šanca naozaj vypredať ten štadión, že sme vlastne všetky tie peniaze ešte niekto akože ešte aj vyhral ako navyše. To znamená, že nás to stalo ako energiu a čas, ale náklady, keďže sme našli partnerov preto, lebo sme to naozaj ponúkali ako veľmi atraktívny produkt. Ale naozaj sme dokázali sme ukázať, že ono to treba viacej energie a viacej nápadu než peniazy a v konečnom dôsledku nám to do kasy a klubovej prinieslo veľký zisk, pretože tých divákov prišlo v priemere o stovky viacej. Takže zase hovorím, jsme chceli ukázat, že to prostě jde a ono to jde, keď se chce. Jste říkal důležitou věc, že jste to dělal paralelně s tím, že jste pořád trénoval a hrál zápasy. Což ukazuje, že i v Trenčíně, v klubu s tradicí, v velkém klubu, ten prostor jako, nebo to personální zázemí na to, aby zprocesovalo tyhle věci a aby to zrealizovalo, moc velký není. Je to stejný jako napříč tou extraligou, nebo jsou nějaké výjimky, kde jsou
marketingová oddělení o více lidech? My máme v kluboch extraligových nie významné, ale aj veľmi zaujímavé marketingové oddelenia, ktorí naozaj ľudia, ktorí pracujú v tých extraligoch. Tam je vidno tam je aktivita. Nemôžem povedať, že by v tých kluboch sa nejakým spôsobom nesnažilo ako naozaj priznať nejaké tie vylepšenia, naozaj ako vylepšiť ten produkt, ale čo mne trochu prekáža je, tak jak sme od začiatku tejto debaty hovorili o tom zjednotení, že tá extraliga tak ako má tých 10 mužstiev, tak mám taký pocit, ale nie len pocit, ono to tak je, že každé mužstvo má, alebo sa snaží si vymysleť ten svoj nejaký ten marketingový plán a ono je to v podstate 10 rôznych marketingových plánov, ktoré sa v nezanedbateľnom množstve ani neprelínajú, ale dokonca niekedy si až odporujú. To znamená, že ten odkaz, ktorý všeobecne tí fanúšikovia dostávajú, sa stráca, sa vytráca. To znamená, že lokálne áno, si to uvedomia, ale v rámci propagácie celej ligy, lebo každý zápas hrajú vždy dve mužstvá a pre mňa je zrovna tak atraktívne, keď je domáce mužstvo obľúbené, ako keď súper je proste tiež nejakým spôsobom populárny a možno u toho super ako neobľúbený, áno, lebo aj negatívna emócia je dobrá emócia, oveľa lepšia než žiadna, že? Takže v tomto smere je tam ten problém, že áno, sú tam ľudia, majú zaujímavé nápady, ale Extraliga ako subjekt nemá jednotný marketing, čo je v dnešnej dobe až sa to nedá veriť, že? To je věc, na kterou se chtěl zeptat. Vy mluvíte v tom svém programu o tom, že vytvoříte nějaký centrální marketingový oddělení nebo marketingový centrum. Co si pod tím máme představit, jak by to mělo fungovat? To je proste vytvorenie oddelenia, kde naozaj profíci, ktorí majú s týmito vecami skúsenosti a nielen povedzme aj v slovenskom teda športe, ale vôbec aj na medzinárodnej úrovni sa budú snažiť dať jednotnú tú identitu tomu slovenskému hokeju. Na to je, tak jak som hovoril, je na to niekoľko tých nástrojov. Čo je ale zaujímavé, aby sme stále ako keby, že my to spojíme a teraz, že čo tí ľudia budú ako v tých kluboch robiť, ale tam ide o to, že my alebo toto marketingové oddelenie nadstaví nejaký kľúč, podľa ktorého vlastne bude fungovať v rámci zväzu, ale tak Extraliga môže mať svoj marketing, ktorý ale nebude odporovať tým globálnym, ale každý vlastne, či už to v rámci klubov, ten odkaz bude posielať ten istý, ale každý to urobí svojím originálnym spôsobom, pretože tak, jak súťažia tie kluby medzi sebou po športovej stránke, tak zrovna tak môžu aj po marketingovej, lebo každý sa môže na ten istý cieľ pozrieť iným spôsobom, sa k nemu dostať. A to je práve to zdravé, ale s tým, že vlastne ten kľúč je tam nadstavený v tom, že ten cieľ by mal byť jednotný. To znamená, že potom ten odkaz je 10-násobný, pokiaľ hovoríme o Extralige. My máme ešte taký ako praktický problém, takú situáciu, že v posledných rokoch dostával Prohokej, čo je vlastne akciová spoločnosť, ktorá ona zahrňa, je to vlastne akciová spoločnosť klubov Extraligy a dostával poverenie od Slovenského zväzu ľadového hokeja ako organizátor, ako riadiaca spoločnosť ligy. To znamená, že liga, Extraliga hlavne teda bola veľmi izolovaná od všetkého ostatného. To znamená, že toto je vec, ktorú my by sme veľmi radi, tak jak som už hovoril na začiatku, ako tam prepojili a tá izolovanosť a autonómia tej ligy je v súčasnej dobe kontraproduktívna, nie je dobrá a je vidno, že tento formát, to sa dá takto jasne pomenovať, je nedostatočne efektívny. Jakým způsobem budete přesvědčovat majitele klubu, protože když se podíváme, jak funguje sport v Česku, na Slovensku, myslím, že to bude hodně podobný, tak převládá, řekněme, nějaké krátkodobé uvažování nad nějakou koncepční dlouhodobou práci, upřímně. A ty kluby, ani už jsme to zmínili, nemají zázemí ty marketingové aktivity rozvíjet. Jakým způsobem přesvědčíte majitele, že k dlouhodobému přežití slovenského hokeje je nutné se dívat dál než na
příští týden, příští zápasy, příští sezónu? No prakticky, musíme mať argumenty, áno, pretože povedzme, keď stále rozprávame, ten hokej je viac než len Extraliga, ale keď sa teraz bavíme o Extralige, tak sú to súkromné spoločnosti, takže my im nejak diktovať akože nemôžeme, ale môžeme im odporúčať a my sme presvedčení, že máme naozaj pripravené veľmi zaujímavé také nástroje na to, aby sme či už to vnímanie, ale aj vôbec celý ten obraz tej Extraligy vedeli upraviť. A jediná cesta je silné argumenty, proste presvedčiť, že áno, toto je proste dobrý krok a je to preto. Diskusia, nejaký kompromis a takáto diskusia, keď ja stále verím, ako v slovenskej Extralíge pracuje naozaj veľmi veľa šikovných ľudí a ja si myslím, že už len ten impuls, keď nastane proste zo strany toho vedenia, toho zastrešenia vlastne toho celého športu, tak už to je veľmi dobrým predpokladom, že tá cesta, ktorou sa teraz ide, že sa trošku upraví a že tie prvé kroky budú naozaj úspešné a od nich už sa bude iba pokračovať.